Yo, čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame v hre, ktorá sa volá, že The Floor is Lava, to znamená, že podlaha je lava. Ideme sa pozrieť. Dobre, môžeme si vybrať, čo by sme dali. Asi toto, ja by som dal toto. A všetci dávajú toto, tak ja dám, že Snow Oil. No, takže, ideme. Ale keď ste tu noví, tak dajte like aj odber, vás poprosím. Lava bude za 3 sekundy. Nie? Prečo mi to nejde? Tak. Dobre, ide už. Dobre, fú. Nie, ona už je tu. OK, ja som to dal. Nie. Je to prvá hra. Dobre. Ja som to len tak stihol. Fú, a teraz iba čakať budeme, hej? No. Dobre, dáme to. Ona už je blízko, to ide dosť rýchlo. Som nečakal, že to... Ja som vyhral? Yes, vyhrali sme. OK. Dobre, že sme vyhrali. Dobre, ideme ďalšiu mapu. Čo dáme? To ten stožiar. Electric Tower. Že taký elektrický stožiar. Všetci dávajú to ten elektrický stožiar. No a ideme hneď. No, musím dať... Wow. Pozor. Dobre. OK. Či to dáme, ne? Či to dáme? Stihneme. Už nemôžeme spadnúť. Fú. Dobre, pôjdeme tu. Dosť ľudí tu je. Nie! Jak? Jej! Ale však to oni! Oni ma zvalili! Hej! Prečo? A nedá sa tam ísť, nevadí. Oni ma zvalili, to ja za to nemôžem. Joj, ideme ešte jeden. Dáme, to ty vyhrali, no. Ale čo sa dá, keď vyhrám. To tu by som dal budovu. No, všetci dali túto budovu. No, dobre, ideme to tu. Vybehneme až hore. Nie, ale mňa to odhodilo. Však bež. To čo je za hra, to je taká pokazená. Keď také tam je, že... Dobre, stíham. Hop. Aha, to tu ešte običko. Čo? No tak to je ťažké. To tam mi zobralo, to ten Roblox, hej? Nie, to je Roblox. Alebo neviem, na čo to je to tam. Dobre, tady pôjdeme. Ja to stihnem, dúfam. Dobre, ideme. Stíhame. Dobre. A už sme tu. To už sa tu viac toho nedá. No už sa tu viac asi nedá. Dobre. Vyhral som? Yes! Vyhral som. No, tak to má byť. Tak to má byť. Jak pôjdeme teraz? Dáme toto obi. Alebo nie, toto dáme. Monkey Bars. Vidíme, že čo to je. Tak to všetkých tak kde inde odhodilo. Počkaj, tak. A leziem. Pozor. To je dosť vysoké. Len keď, lebo to je také, že tam môžem spadnúť, ne? To musím dávať pozor, aby som nespadol. A už lava ide, už idem. To je jak? Tu už nemám ani čo robiť. To už môžem iba spadnúť, nie? Dobre, počkáme. To je dosť vysoko. Nie, než ma takto tu zhodí. Lebo, dobre. Ja nebudem radšej toto komentovať. Počkaj, ale toto je tu odpadávajú.
To čo? Yes, vyhrali sme. Zase sme vyhrali. Máme ďalších 10 sekúnd, aby zase to začalo. A tu máme, že 26. Môžem, že príde to ten, nie? Kolotoč. Neviem to preložiť teraz. No. Zase ideme toto. Poď, stávaj. A ideme. Neviem, prečo mi nedalo na výber, že ideme ten domček. Neviem, to nevadí. Ale však, to už je iné, toto tu nebolo. Moja. Dobre. Fú, to ja už sa bojím, že ja to nestihnem. Ale prečo nie? Nejde to, že rýchlejšie. Tu ja som len tak prešiel okolo toho. Ja som myslel, že ja už že spadnem stavať. Nie? Dobre, no. Pobeháme zase to ten domček. Zase sa to točí. Dobre, a sme tu. Tu už nemáme ničo robiť. Tak, budem tu na lopte. Tak, ešte 5 sekúnd. 3, 2, 1. Dobre, prežili sme to. To už som vedel, že to prežijem. A ideme ďalšie, ne? Za 3 sekundy. Uvidíme, že čo si dáme. No, toto by som dal. Ja by som dal ten Energy Towers. To je energetický ten stĺp. A ideme Snow Obby. No, čo to je Snow Obby? Jaj, to je toto. Hop, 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 hop. Dobre, my sme prví. Nie, Pav, tam! Prečo som spadol stamať? Prečo som stamať spadol? Nevadí. Ale už budem vedieť, že jak mám skákať stamať. Aha, však to už som predtým skočil. Nevadí. Takže nemám byť, že prvý, lebo potom spadnem, hej. No, uvidíme. Za takých 10 sekúnd môžeme si tu pozrieť, čo tu je. Tu je obchod, to mi netreba. A už môžem, nie? Spin. Aha, za 6. No, ideme. Čo? Ja som dostal toto. Čo to je? Poď sem. Ty. Počkaj. Čo to je? Ideme Special Mansion. Toto je Special Mansion. No uvidíme, dobre, tu sú také veľké schody, že to bude asi nejaká veľká budova. Aha, hej. Je to veľká budova. Dobre, tak. Čo je toto? Čo to je? To je nejaký pán. Aha, to tady sa ide aj. Pozor. Dobre, tak tu budeme už asi. Dobre, tak. Či sa nedá? Každý do mňa uteká. Dobre, aj tak sme vyhrali. Takže to je jedno. Aha. Aha, už viem, na čo to je. To je, že by odleteli, aha. Dobre, to môžeme použiť, aby potom spadli stamať. Nie? Dobre, ideme toto. I don't know. Neviem, čo to je. Mám robu. Ja to chcem využiť. Nejde. Halo. Čo mi tu nejde? Ja chcem, aby spadli. Ja som aj tak vyhral. No nevadí. Nevadí. Čo nevadí? Že to je dobré, že som vyhral. Takže čo dáme?
Dáme toto tu. Bridge. Nie? Všetci dávajú schody. Tak a ja. Dobre, takže tak. A sme tu. To sú tie veľké? Dobre, pobehnime. Radšej pomaly. Dobre, ja už sa tak bojím, však to je už tu. Nie, skáč! Nejde to. Tak neviem, čom to je. Ja neviem, čo to je. Ja si s tým stávam, alebo čo? Neviem. Nie, to neviem, čo je to. Dobre, neviem, čo to je, tak nechám to tak. Na čo mi to bude, ne? Že to je... Dobre, tu je vozík. Aha, to nie. Nie, dobre, máme 7 sekúnd. Nie, to nedám. Prečo nie? Tu taký stres. Ja to... Nie! Bež! Ja to ešte dám. Ale to bude... Nedám to. Nedali sme to. Nevadí. Joj. Ale mohol som to dať. Ja som tam spadol. Čo mi toto? Čo to je? Čo? Ja to nechcem. Čom to tu je? Haló? No. Máme tu Jurassic Park. Jurský park, ne? Tak, aha, tady je tu. Tak to poskačem, nie? Tak to je raz, dva. Aha, ale tu je toto. Prečo tam idú? Dobre, no. Čo tu je? No tu už počkam. To bolo také rýchle. A ľahké, nie? A aj vy by ste to dali. No ale... Prečo je to také ľahké, že to bude ťažšie? Ľudia. No. To ešte 20 sekúnd budem čakať. Poď preč. To je... Necháš ma? Yes, dali sme to. Ja som to len takto očakal, nie? A o 10 sekúnd tu budeme mať toto koleso. Dobre, čo dáme? To ten castle, nie? Či? Hej. Máme ten castle a máme jeden free spin. To tady sa beží. Ja už som išiel do inej strany. Teraz tu všetci idú. No a ja, posledný. Neheď. OK. Ťažké. Neviem to skočiť, dobre. Dal som to. Hop, hop. Fú. Hop. To už... som tu prvý. Nie. Choď preč. Počkaj, máme tu ten spin, takže si môžeme zatočiť. Ideme zatočiť. Čo to máme? Dobre, neviem, čo to je. Ale zíde sa nám to. Neviem, čo to je, ale zíde sa nám to. Tak by som to mal povedať, ne? Dobre, tu. Len málo nás tu je, čo ostali. Len traja sme.
To... Dobra, ale čo je toto? Ideme, že teamwork. Neviem, čo to je. Toto je zamknuté. Ten hrad. Aha, tu potrebujeme 3 hlasy. Dobre. Dobre. Fú. Tam potrebujeme, že 3. Jaj, aha. Už viem, už chápem. A teraz môžem ísť tu. Nie? Či tam? Nie. Ja som zle to pochopil. Ja som to zle pochopil. Ja tu zomrem. No ale čakám dlho ešte, to bude ešte... To ja zomrem, ja viem. Joj! Ja som vedel, že ja zomrem, lebo sa to už nedalo, no nevadí ľudia, ale... Takže viete už, že o čo tu ide, ako to je dobrá hra, nie? Takže si ju zahrajte, je to, že do Floris Lava, si tam napíšte do Robloxu, hej. No a my sa môžeme vidieť u ďalšieho videa, takže like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa, ešte raz to hovorím, nie? No takže čau.